Ahojte, moje milé nevesty a sledovatelia. Dnes vám konečne predstavím moju novú Red Passion Collection, kolekciu, v ktorej sa spája vášeň, elegancia a luxus. Červená farba je symbolom lásky, vášne a odvahy. A práve preto vznikla táto kolekcia pre nevestu, ktorá chce byť vo svoj svadobný deň výnimočná a nezabudnutelná. Každý detail je ručne vytvorený s láskou, precíznosťou, aby spolu tvorili dokonalý svadobný set. A čo je najlepšie? Tento set nemusí byť iba v červenej farbe. Na želanie nevesty ho viem vytvoriť aj v rôznych farebných kombináciách, presne podľa jej predstav a svadobného štýlu. Red Passion Collection pre nevestu, ktorá sa nebojí vyniknúť. Handmade Duo Luxe.